Zdravím všetkých poctivých a nepoctivých divákov. Dneska začínam novú kariéru. Nie, nejdem byť youtuberom. Teda vlastne áno, ale... Najprv budem dílerom. Pretože dneska si v hre Schedule 1 vyskúšame, ako chutí pouličný biznis, adrenalín a občas aj kriminál. Nebudem to ďalej obkecávať a poďme na to. Takže po rýchlom tutoriáli sa nachádzame v novom meste s naším karavanom a ideme na to. Sme v novom meste, nič nemáme, takže mali sme to preskúmať. Náš krásny karavan. Pozrite sa na ňo. You serious? Máme tu pár vecí, čo treba spraviť. A keďže nemáme peniaze ani na rožky, tak musíme ísť pozbierať po meste stežky. Stežka číslo 1. Druhá stežka. A posledná tretia stežka. Už máme na tie rožky. O! Čo vybuchlo? Nie. Vybuchol karavan. Je tu nejaký dopis. Vítaj v Highland Pointe. Toto je naše teritorium. Nezavádzaj. OK. Takže v meste je nejaký silný kartel, ktorý nám odbuchol náš karavan. Takže tu som teraz bez vecí a ešte k tomu aj bezdomovec. No ale z tých peňazí, čo máme, by nám to mohlo vystačiť aspoň na motel. O jednu izbu poprosím. Ďakujem. Takže toto je naše nové bývanie. Čo je to tu za pleseň? Náš karavan bol čistejší. No nič, budeme s tým musieť bohužiaľ prežiť. Samozrejme, bez poriadneho nákupu nemôžeme rozbehnúť náš biznis, takže ideme do obchodu. Čo potrebujeme? Jeden ten grow tent, jeden soil a watering can. Aha. Ja si najprv musím dať peniaze na účet. Depozit. Výborne, máme tu na účte. Vezmeme si náš nákup. Bežíme do nášho motelíka. Dáme to sem nejako takto. Nasypeme pôdu. Tak, poriadne to syp. Teraz ma tak napadá, čo vlastne budeme sadiť, keď nemáme žiadne semiačka. Takže našiel som našeho dodávateľa v telefóne. Vyzerá ako chlapík, čo ťa obslúži a potom ukradne tvoje topánky, ale tak čo s tým narobíme? Tak, dáme order drop. Kúpujem jeden balíček. Je to, dajme tomu, alternatívny liek proti nude. Vyzdvihneme a zasadíme. Teraz ešte trocha vody. A už stačí iba čakať. Teraz som si až všimol, že krásne tu pestujeme a cez okno je vidieť náš kvetináč. To musíme rýchlo zastrieť. No a ideme spať. Krásne ránko. Krásne nám to tu vyrástlo, len nemáme nožnice. Musíme ísť kúpiť nožnice. Nožnice už máme, teraz to rýchlo ostriame. Tak, to by sme mali. Toto zahodíme. Takže teraz si musíme kúpiť na to, čo sme vypestovali, nejaké tie sáčky a packing station. Tak, packing station si dáme niekam sem. Dáme tam sáčky a ideme baliť. Máme nabalené a máme prvú objednávku. Jasné, kámo, 3 chceš za 135. Berieme, keď sa chceme stretnúť afternoon. A poďme zaniesť náš prvý deal. Takže tu je náš prvý zákazník. Trochu divný pohľad, ale to je môj typ zákazníka. Dáme mu to, čo si pýtal. Obchod prebehol hladko a máme prvý zisk. OK, takže poďme sa pozrieť, čo máme. Nejaký ten matroš, pár drobných, ego väčšie, ako šanca, že prežijem do rána. Chcelo by to predávať viac, ale ego mi hovorí, že drž hubu a predávaj to, čo máš. No ale týmto nemôžeme skončiť, takže ideme nakúpiť a pekne ideme pestovať ďalej.
OK, takže rozšíril som nám to tu o jeden pod nasadenie. Objednal ďalšie cukriky. Zasadil ich. A čakal, kým vyrastú. Medzi tým si môžeme spraviť ďalšie zásielky. Máme tu nejakých zákazníčkov. Dáme im deal. Jasné, jeden, druhý, len počte a potrebujem peniaze. No, ťa prihodíme troška. Takže nejaké tie peniaze sme zarobili. Máme krásnych $816. A treba sa presťahovať do niečoho väčšieho. Takže tu bola, kde pani Ming by mala mať čínsku reštauráciu, kde prenajíma miesto nejaké. Toto bude ono. $800 zaplatíme, čo je celkom dosť. A malo by to byť niekde tu vzadu hore. Tak, a toto je náš krásny nový priestor. O niečo väčšie, no nie oveľa. Tak, ešte si pobalíme veci, nech si ich môžeme presťahovať. Nejako ich tu uložím. Uložím hru. A myslím si, že na dneska by to už aj stačilo. Takže toto bol môj prvý deň v hre Schedule 1. Ak sa ti video páčilo, určite tu zanechaj like, odber, koment. Do komentu napríklad napíš, ako sa dneska mal. Ja budem rád za každý komentár, samozrejme. Takže to už bude pre toto video všetko. Majte sa.